Ahojte, vedeli ste, že existuje zaujímavý set z Lega Marvel Avengers Age of Ultron súboj? V tomto sete sa nachádza niekoľko zaujímavých figúriek, ktoré boli aj vo filme Age of Ultron. Máme tu Hulka, Kapitána Ameriku na motorke, Ironmana, Black Widow, Hawkeye, aj Thor. A máme tu aj troch vojakov Hydra, jeden z nich má aj Energy Pack a dvaja z nich majú klasický oblek so zbraňou. Táto scénka obsahuje aj auto, na ktorom bola Black Widow s Hawkeyom, motorku Kapitána Ameriku, bunker Hydry, takéto, a ešte nejaké tie stromy, zimná scénka. Hej. Pre zaujímavosť som ešte k tejto zimnej scéne doplnil Ironmana, Snowman Ironman. Tak čo hovoríte, páči sa vám táto scénka? Ak chcete vidieť viac mojich setov a ich rozobratie, dajte like a odber. Ďakujem.